Proste fake. Čupni si. Čupni. Počkaj, to je koľko? 920? Daj tu Niko. Ani piču. Zabite ho už toho modrého. Tu bežty proste v Ale ja nechcem hrať s týmto, proste ako kikneš, tak budem hrať normálne. A však nič nehovorí. Ty ja... Neviesť, piči. Poďme si zahrať biliard. Počkaj. Prečo máš vysoký kortizol? Neviem, no proste zapol som CSK a mám nervy proste. Ale Skurvený update, skurvená mapa, skurvená hra. No. Jo. To je ono. Druhý sem povedal. Vieš čo si spravím? Dám si hru na 67. Ne. Tak choďte všetci bečko, on tak zrazu. Koho? Počuli by ma, keby dupem. Áno. Ideš ma tu. Esa muote San Corsi fare fronte. Kamo, opovažte sa. Nerob to. Kto nikto nevieme, kto dal v 1. Ale Ešte vieme, že nech to sa bol nám dá, ja fialový. Ježiš, aký misklik. Dajte F2 chalani. OSP, banana. Oh, banana! Why no info, bro? He said banana, what the fuck? Tak, kokot ten. Hitler was the greatest man of all time, my guy. Marek, ja ti to ukážem, ako sa to má robiť. Ja ti to ukážem. Marek, poslal sa tuto, čupni si. Nie, Mark, ak to spravíš, tak sa s tebou rozchádzam. A na druhý skok ideš dopredu, hej? Piče. Piče, veď na druhý skok, veď to robíš. Tak to bol druhý. Však to bol druhý skok, ty debil. Nechcete aj hrať, kurva? Ešte raz to vyjde, Marek, teraz to vyjde. Doďo už nebude s nami nikdy raz. Ty si za mnou skočíš ešte. Kde je Aďo? Ale teda daj v piči s týmto kokotom. Ty kurva. Práve cvične som mal s tvojou mamou. Choďte mu niekto Je jedna, znovu nás, ale- prosím. Teraz sa ukáže, akých máš kamarátov. Ja mám veľmi dobrých kamarátov. Chcem zapíniť to CSko? Zapnem hneď. No a ty si zapol CSGO ešte.